Dáme si aj matematiku, takú piatkovú matematiku, počítaciu. A ja vás poprosím, aby ste znova vyrátali tento príklad. Koľko je 5 plus 3? Koľko je 5 plus 3? Tak koľko to je? Je to 8. Tak si otvoríme na strane číslo 8. Tak máme stranu číslo 8 a ideme na úlohu číslo 1. Tuto máme, viete čo asi, že už sa na niektoré príklady vám stačí iba pozrieť a viete, čo treba robiť. Takže máme doplniť číselný rad. Takže keď tu je štvorka, tu je sedmička, tak tuto budeme pridávať tie čísla a tu budú menšie čísla však. Potom v úlohe číslo 2 a 3 sú príklady, ktoré máte pekne vyrátať na mínus a potom na plus. V úlohe číslo 4 budete vymýšľať a vytvárať príklady. Tuto chlapci mali takúto párty a zavesili si balóny. Pozrite sa, koľko ich mali, ale dva im vyfučali. Takže prišli o dva balóny. Takže čo myslíte, bude to príklad na plus alebo na mínus, keď im odbudli tie balóny? Tak skúsite napísať to, že ako by vyzeral taký príklad. Koľko ich bolo spolu, koľko ich je spolu, koľko vyfučalo a koľko ich zostalo. Dobre, skúste vymyslieť. A tuto takisto mali takto prichystané poháriky, ale už z niektorých niekto niečo vypil. Takže znova porozmýšľate, či to bude príklad na plus alebo na mínus. Dobre? A v úlohe číslo 5 máme tuto prichystané takéto príklady. Pekne ho vyrátate. A potom sem dokreslíte obrázok na základe toho príkladu. To znamená, že napríklad 3 srdiečka a pridáme k ním 6 obláčikov. A spolu by ich malo byť, uvidíme, či vám to bude sedieť s týmto výsledkom. A takisto vymyslíte príklad aj obrázky na tento príklad. Niečoho máme na začiatku 10 a potom niečoho odoberieme 3. Takže to preškrtnete. Dobre? A uvidíme, či vám zostane potom podľa tohto výsledku. V úlohe číslo 6 si dobre pozrite, ako vyzerá tento prvý obrázok, aj tento druhý, aj tento. Je taký istý ako tento. A vy teraz máte pokračovať. Takže, takáto kocka s kockou vo vnútri, vyfarbenou. A toto vyzerá ako také I. Znova je tu kocka s vyfarbenou kockou. A čo sem teraz nakreslíme? Také I. A vždy je medzi nimi takto jeden ten stĺpček voľný, že? Takže túto to nakreslíme. A skúste pokračovať ďalej. Vo vajíčkovej úlohe znova budete pozorovať, že ako idú tieto koráliky a budete pokračovať v tej pravidelnosti ďalej. Potom, keď budete mať vyfarbené, tak zrátate, koľko je žltých, koľko je červených, koľko je modrých. Napíšete a porovnáte. A posledná úloha je takáto sčítacia pyramídka. To znamená, že sa musíme dopracovať až sem hore. A takým spôsobom, že zrátame 2 plus 2, nám vyjde tuto a znova 2 plus 2 a vidí nám tento výsledok.
A potom tieto dve čísla zrátame a vyjde nám túto číselko. Tak znova budem rada, keď mi odfotíte vypracované úlohy. A ďakujem, že mi ich posielate. Ste šikovní.